Pieskoviská v našom meste prechádzajú pravidelnou údržbou. Patrí k tomu aj výmena piesku, preosievanie či prehrabávanie, ktoré samospráva vykonáva v spolupráci so spoločnosťou Brantner. Detské ihriská a pieskoviská sú pre deti doslova lákadlom, preto je veľmi dôležité, aby boli udržiavané a čisté. Prečisťovanie pieskovísk pozostáva z preosievania piesku, čistenia obrúb a následne aj doplňania nového piesku. Počas celej sezóny prebieha aj kontrola kvality piesku, ktoré realizuje regionálny úrad verejného zdravotníctva. Následne mesto dostáva výsledky z tejto kontroly, na ktoré obratom reaguje. Ak sa nájde na území mesta pieskovisko, ktoré je v správe mesta, že je kontaminované, tak to pieskovisko vlastne kompletne vyberieme, vystriekame vodou a dezinfekčným prípravkom a následne zavezieme úplne nový piesok. Zákaz vstupu platí pre štvornohých kamarátov. Upozorňujú na to aj tabule s prevádzkovým poriadkom, ktoré by sme mali rešpektovať. Všetky detské ihriska na území mesta sú označené tabulou zákaz vstupu s psom. A taktiež by som chcela požiadať aj majiteľov mačiek, aby nevodili na detské ihriska a zvlášť tam, kde súčasťou sú aj pieskoviska svojich domácich miláčikov. A to z dôvodu, aby sa zabránilo šíreniu rôznych nákaz, ale aj z dôvodu bezpečnosti. Zodpovednosťou na všetkých je, aby deti mali vlastne taký zdravý a čistý priestor na svoje aktivity. Pravidelná kontrola a údržba prebieha počas celej sezóny. Ako náhle vidíme, že sú poškodené sedacie dosky, alebo je málo piesku, alebo je veľmi znečistený, tak operatívne vykonávame údržbu týchto pieskovisk. Aj všetky podnety od občanov sa snažíme vlastne miestnou obhliadkou prešetriť a vykonať nápravu a zjednať údržbu. Aj na detskom ihrisku a pieskovisku by sme mali dodržiavať čistotu a poriadok. Nevyhadzujme preto odpadky tam, kam nepatria a už vôbec nie do pieskovísk. Detské ihrisko tak môže byť nielen hravé, ale aj zdravé.